Príjemný dobrý deň, milé dámy, vážení páni, ctení hostia. Dovolte mi, aby som vás privítal na stretnutí s občanmi, ktoré ako obvykle zvolávame na základe uznesenia Mestského zastupiteľstva v súlade s tým, že zajtra je rokovanie Mestského zastupiteľstva. Viacero poslancov sa z dnešného stretnutia s občanmi ospravedlnilo z pracovných, respektíve súkromných dôvodov. Na zajtrajšom rokovaní Mestského zastupiteľstva by ale mali byť prítomní. Takže predtým, ako dostanete slovo vy, dovolte mi, aby som sa dotkol jednej témy, ktorá v poslednom čase a už opakovane s letným obdobím zvykne rezonovať v našom meste, a to je problematika tlaku teplej vody v výškových budovách na sídlisku SNP Potiažno revolučná štvrť. Tento problém je naozaj v poslednom čase enormný. Nám záleží na občanoch mesta, nie je nám ľahostajné to, že naozaj v tomto teplom období sa občania nedokážu poriadne osprchovať. Vo vyšších poschodiach ten tlak vody je skoro žiadny a konečne po určitých dlhých rokoch by sme to naozaj veľmi radi riešili, aj keď je potrebné povedať, že máme veľmi zviazané ruky z viacerých dôvodov. Prvý a základný dôvod je ten, že to, čo sme si mysleli, že je príčinou tzv. Slabý tlak vody, tak táto príčina sa vysvetlením Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti nepotvrdila. Tlak je štandardný ako v minulých rokoch, tak aj v tomto roku. Ak by zo strany Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti došlo k zvýšeniu tlaku vo vodovodnom potrubí na území mesta, došlo by k nasledujúcej situácii. Tam, kde je ten tlak vody poriadny, teda v súlade s nejakými normami a predpismi, by sa mohlo stať, že by vystreľovali vodovodné batérie, kohútiky a tak ďalej. A vo vrchných by samozrejme bol určitý tlak, ale došlo by k závažným poškodeniam. Čiže tlak je taký istý, ako bol tlakom vody, tento jav nenastáva. Je tu problém s tým, že pri zohrievaní vody, a teraz už mám na mysli, či spoločnosťou Bispráv Potiažmo v tých domoch, kde je správcom Technospol, tie vyššie poschodia tlak nemajú z toho dôvodu, že došlo, samozrejme, ako určite viete, k zapojeniu veľkého množstva domácností, o mnoho väčšieho, ako bolo v minulosti. Chceme tento problém riešiť. Zviazané ruky máme ale preto, lebo sa jedná o byty, ktoré sú v súkromnom vlastníctve obyvateľov. My, ako mesto, nemôžeme poskytnúť finančné prostriedky súkromným osobám. Vieme spraviť samozrejme ale inú vec, o ktorú pán viceprimátor, potom by som ťa asi poprosil aj z toho ekonomického, aj z toho iného hľadiska, aby si ho odprezentoval. Ešte raz opakujem, ak to len trochu bude možné, budeme chcieť v tomto smere konečne konať. Ja viem, že najľahšie je povedať, že tento byt nie je pod Bispravom, ten je v Technospole a že nás to nezaujíma. Ale toto nie je riešenie, jednoducho. Nájdeme akýkoľvek spôsob, ktorý by túto situáciu dokázal vyriešiť. Sme dokonca ochotní aj finančným spôsobom, ale cez nejaké určité legislatívne úpravy vstúpiť. Takže ja neviem, či tu je niekto z vás, ktorý sa na toto mohutne dotazuje alebo nedotazuje, ale tých podnetov máme naozaj veľmi veľa, či už formou Facebooku, teda sociálnych sietí, alebo webovej stránky, alebo mailovej komunikácie. Takže jedno z možných viacerých alternatív je toto riešenie. Nech sa páči, pán viceprimátor. Dobrý deň všetkým prajem. Tak ako povedal pán primátor, nejedná sa o mestský majetok, ale jedná sa o majetok súkromných osôb, ale nemôžeme dať hlavu do piesku, naozaj tá kvalita života tých ľudí není v poriadku. Takže máme za to, že otestujeme verziu, že by naše správcovské spoločnosti, jedna je Bisprav, to je 100% dcéra mesta Galanta, a ďalšia správcovská spoločnosť Technospol, obe z vlastných zdrojov by na zhruba 6. poschodí namontovali
také prečerpávacie stanice, ktoré by následne spoločenstva vlastníkov bytov vo forme úhrad preplácali či už spoločnosti Výsprava alebo spoločnosť Technospol. Je k tomu treba niekoľko vecí. Prvá vec je zákonný rámec internom pripomienkovom konaní u nás na Mestskom úrade. Následne rokovanie so spoločnosťou Technospol, či s takouto alternatívou súhlasí. A následne by museli zasadnúť všetky spoločenstvá vlastníkov bytov a museli by si tieto príspevky do fondu oprav alebo fondu rozvoja odsúhlasiť. Ak by ktokoľvek, ak by jednotlivé domy nezískali podporu väčšiny svojich obyvateľov, tak tento model není možný. Ale ja si obávam, že keďže sa jedná o súkromný majetok týchto osôb, toto je posledná možnosť, ako tento problém za našej pomoci vyriešiť. Ďakujem pekne, ja ešte doplním a predpokladám, že minimálne túto časť zvukového záznamu by som bol veľmi rád, ak by bola zverejnená následne na sociálnych sieťach pani hovorkyňou, že ja poprosím tých, ktorých sa to bezprostredne netýka, ale bývajú v tých výškových domoch. To sú tí do nejakého 5., 6., 7. poschodia, aby boli solidárni s tými ľuďmi vo vyšších poschodiach. Čiže aby sa prosím vás nestalo, že mňa sa ten problém netýka, lebo ja mám, tak ti to nepodpíšem. Rozumiete? Tak trošku naozaj apelujem na nich, aby pri rozhodovaní, či túto investíciu budú realizovať alebo nie, boli solidárni s tými ľuďmi, ktorí bývajú na vyšších poschodiach. Jednoducho, ja tomu rozumiem, že zateká niekomu napríklad strecha na najvyššom poschodí a ten spodný povie, mňa sa to netýka, ja to nepodporím, opravu strechy, ale takto život fungovať nemôže. Jednoducho, treba byť solidárny a naozaj po zvýšenej miere bude potrebná v tejto situácii solidarita všetkých vlastníkov bytov, ktorých sa to týka. Ja už v nasledujúcich dňoch budem zvolávať stretnutie zástupcov, ktorí teda sú tzv. Tí domovníci, zároveň konateľa spoločnosti Výsprav, konateľa spoločnosti Technospol, zástupcu Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti. A ja sľubujem týmto ľuďom, že budeme hľadať riešenie. Už je to naozaj na tej úrovni, že sme stratili posledné možnosti riešenia, alebo sme rokovali s každým, ale toto sa javí ako rozumné riešenie, ktoré by mohlo tento problém vyriešiť. A preto v najbližších dňoch hovorím, toto stretnutie sa bude realizovať a budeme sa snažiť nájsť naozaj vhodné riešenie. Takže toľko aspoň do tohto záznamu a dámy a páni, ctení hostia, teraz máte slovo s vašimi pripomienkami, podnetmi. Nech sa vám páči. Môžete ísť, pani Gauliderová, k bodu programu, môžete ísť všeobecne, ako uznáte za vhodné. Prioritne sa zvykneme stretávať s zastupiteľstvám, ale nech sa vám páči, máte slovo, ak teda myslíte. Mám pripomienky bodu číslo 5. Návrh zásad hospodárenia s majetkom mesta je návrh na zrušenie všeobecne záväzného nariadenia o zásadách hospodárenia s majetkom mesta číslo 47/2009. Keď hovoríte blízko do mikrofónu, tak áno. Poprvé, tento predložený materiál je zmetočný a spracovaný nezákonne. Po druhé, prvotný návrh uznesenia je rozpore so zákonom o obecnom zriadení a je absolútne neodborný. Na jednej strane zásady chcete predkladať ako pán štatutár prijať formou uznesenia, avšak na druhej strane v texte prijímacích zásad sa jedná a príjme záver, že sa jedná o všeobecne záväzné nariadenie. Na druhej strane to tak máte. Zakladajú s majetkom mesta, vidíte? Prvá strana a druhá strana, pozrite, všeobecne záväzné nariadenie. Je to celé zlé a zmetočné. Text návrhu zásad je koncipovaný ako tzv. Zásady hospodárenia a nadkladania s majetkom mesta Galanta, avšak jeho Môžem pokračovať alebo pozeráte to? Nie, hovorte kľudne, však my si to medzičasom pozeráme. Ale však v jeho samotnom úvode je napísané, že sa jedná o všeobecne záväzné nariadenie,
ktorým sa určuje zásady hospodárenia nakladá aj spolu so zásadami ustanoveniami na základe to zásady majú byť prijímané. Predkladaný návrh VZN nebol zo strany mesta nikdy zverejnený na pripomienkovanie, teda je nevyhnutné ho sprokovania stiahnuť. Lebo voči nemu adresujem podnet na podanie protestu prokurátora na okresnú prokuratúru v Galante. Bolo by vhodné, aby sa predkladateľka tohto nevydareného návrhu do budúca túto problematiku jedne naštudovala, a ak nie, tak by bolo asi najlepšie, aby sa svoje ešte ďalšieho spôsobia danej funkcii zvážila a radšej či skôr z funkcie odišla. Lebo takéto prešlapy sú už netolerovateľné a dosť draho aj platené z našich podielových daní. Že, pani Šablatúrová? Pozrite sa, čo tam máte na jednej strane. Dobre. No, pokiaľ teda som dostal informáciu, kde ste, prosím vás, získali tento materiál? Lebo to bola pracovná verzia. Myslím, no my to preveríme, dobre? Preveríme tento fakt. Neviem, či to nebola tá prvá pracovná verzia náhodou. No, takto, pani Gavlídrová, my predkladáme... Dobre. Toto preveríme, túto situáciu s týmto, len pre upresnenie. No, povedzte pokojne, ja si ja vypočujem, len potom vy musíte mňa nechať dohovoriť. Takže ešte, keď chcete, nech sa páči, máte slovo. No a potom, by som chcela v Galandii. Máme tu pani a pána z dozornej rady v Galandii. Tak by som sa chcela opýtať v podstate, ako funguje Galandia. Bolo podané trestné oznámenie, na ňu neviem, ako dopadlo. Prosím vás, za to vysoké stupne 22,90 je nehorázne. Ale či kartou Galantania má volakto 16,50 alebo 16,99, je to absolútne nehorázne, lebo ten 4-miliónový úver my plácame z podielových daní všetci Galančania, či máme kartu Galantania alebo nemáme kartu Galantania. A okolité dediny, čo tu majú, tak takéto vysoké to nemajú ani v Rakúsku asi, jak my. A ja si myslím, že keď sa to nájomné trochu upravilo, viac Galančanov by tam prišlo. Lebo ľudia si nemôžu dovoliť 22,99 dať za vstup na celý deň. Ja si myslím, že to bolo, ja neviem, kto to vymyslel, ale je to niečo nenormálne. Z mojej strany. Dobre. Ja si myslím, že veľa ľudí, aj čo mi písalo, sa sťažovalo, že jak je to možné. Veď my, Galantiania, či máme kartu alebo nie, my splácame ten úver. To nespláca nikto iný. Miesto 2,4 milióny. A veď tá Galandia ako nefunguje. Ale teraz, keď pršalo, tak tam lialo jak divé. A vôbec sme neboli informovaní, že to je v Galandii prší. Pán predseda dozornej rady, mohli by ste mi niečo povedať? Lebo vy ste furt chodili štrajkovať, behať okolo toho, tak buďte takí láskaví. Niečo mi povedzte. Dobre, ideme postupne. Dobre, ideme postupne. Všetko, pani Gavlíderová? Dobre, mesto predkladá zásady a poslaneckým návrhom bolo spracované všeobecné záväzné nariadenie mesta. To je na upresnenie. Čo sa týka fontány, my v tejto chvíli sa rozhodujeme, čo s tým budeme robiť. Je tu viacej. Pani Gavlíderová, ja som vám neskákal do rečí, buďte tak láskavá. Ja vám dám priestor, kľudne hovorte, nebudem vám skákať, ale ak vám chcem odpovedať, tak by som bol rád, keby to nebolo prerušované, lebo takto sa nikam v diskusii neposunieme. Čo sa týka tej fontány, sú dve možnosti využiteľnosti. Prvá možnosť je, že bude slúžiť ako štandardná fontána, ale na to, aby tak sa mohlo stať, je potrebné tam značná rekonštrukcia.
Tá fontána má už niečo za sebou a bude potrebovať finančné prostriedky na to, aby bola urobená. Ďalšou možnosťou je zabudnúť na to, že tam je fontána, urobiť tam buď kvetinový záhon alebo niečo podobné. A ešte je aj tretia možnosť, ktorou sa ohlasujú tiež niektorí občania, že by tam mohlo byť prípadne také vysuté menšie pódium pre potreby kultúrnych programov, promenádnych koncertov a tak ďalej. Mne sa najviac páči ponechanie tam samozrejme fontány, ale v súčasnej dobe pripravujeme cenové ponuky, pripravujeme všetky náležitosti na to, aby sme ju mohli sprevádzkovať. To, že sú tam odpadky a že tam ľudia hádžu špinu a neporiadok, no tak bohužiaľ, to je holý fakt. Ja poprosím, aby sme na to dbali, pán riaditeľ, a tieto odpadky aspoň sledovali a prosím? Dobre? A aby sme z toho nemali dieru naozaj na špinu. Čo sa týka Galandie a vstupného, my sme v rámci nielen valného zhromaždenia, ale aj pripomienky pána poslanca Zelinku, ktoré prišli formou e-mailu, oslovili pána konateľa s viacerými otázkami. Jednou z nich bola aj vstupné na kúpalisko a ďalšou z nich bolo odpoveď na otázky jednotlivých produktov ponúkaných v bufete a tak ďalej, kde sme si od neho vyžiadali porovnateľné kúpaliská a musím vám povedať, že sme so vstupným ešte veľmi nízko oproti ostatným. Galandia ako kúpalisko nemá šancu byť konkurencieschopné počtom alebo kapacitou, lebo je malá. Galandia môže konkurovať jedine kvalitou, službami a tým, že pri nie takom počte obyvateľov ktorý teda návštevníkov, bude vedieť toto zariadenie byť prevádzkovateľné. Ja som si prečítal status minulosti bývalého primátora, ktorý povedal, že ak by Galandia mala fungovať, tak by muselo byť vstupné na 3 hodiny 50 eur. Keď chcete, vám pošlem to vyjadrenie. Pani Gauliderová, my sme to zariadenie sprevádzkovali, my to zariadenie prevádzkujeme naďalej, napriek tomu, že nám bolo hovorené, že to zavrieme do mesiaca. To zariadenie, to už potom o číslach by si mohol ty, že koľko bola plánovaná strata, kde ďaleko sme od tej straty. To zariadenie budeme prevádzkovať, aby sme nemuseli vrátiť dotáciu, ktorú sme na to kúpalisko dostali, lebo to by toto mesto nezvládlo. A jednoducho nám vychádza, že ak by nám vyšlo počasie, a ja sa za to modlím, lebo to je dôležité, ak by nám vyšlo počasie, tak sme na takých číslach, ktoré sú takmer porovnateľné za éry starej Galandie, a ešte raz, ak by vyšlo počasie, to zariadenie má šancu byť na nule. A toto je pre nás podstatné. To nie je charitatívna organizácia, to nie je rozpočtová organizácia, to nie je príspevková organizácia. Galandia je obchodná spoločnosť. Galandia má svojho konateľa, ktorý dostal odo mňa jasnú úlohu. Kúpalisko prevádzkovať a zabezpečiť, aby dopad na mestský rozpočet bol čo najmenší. Postavil sa k tomu tak, ako sme od neho chceli, ako biznismen. Dneska sa tam môžete ísť pozrieť, čo tam napriek vysokým vstupom je hotové, ako to kúpalisko vyzerá. A je to len o tom, či v našom meste kúpalisko chceme, alebo nechceme. Jednoducho, pre vás tá cena na základe podnetov občanov môže byť vysoká. My vám porovnateľne môžeme predložiť, aké sú iné ceny. Takže asi toľko by som vám k tomu povedal. Nech sa páči, pán viceprimátor. Začnem tým mestským kultúrnym strediskom. Ten scenár je taký, že každý rok dávame do hydroizolácie 9 až 12 tisíc eur, čo je nerentabilné, lebo na konci každého roka opäť prídeme na hydroizoláciu 9 až 12 tisíc eur. Tak sme tento rok sa rozhodli, že si vypýtame cenové ponuky na komplexnú rekonštrukciu, tie vyšli na 50 tisíc eur. Chcem povedať, že toľko peňazí na to nemáme, 50 eur máme aj zmysluplnejšie kam dať. Tak sme sa rozhodli nájsť alternatívu číslo 2 alebo 3, ktorú spomenul pán primátor.
Alternatíva číslo 2, to znamená vybúranie spodku, pričom musíme zachovať to teleso umelecké. Fontána ako taká nie je predmetom autorského práva. Namiesto nej tam trávu osadiť lavičky, ktorým by sa dalo pozerať do priestoru, by bolo asi do 9 000 eur, to vieme spraviť. Čiže toto je asi alternatíva číslo 2, ktorá pôjde. Čo sa týka Galandie, určite si pamätáš ako bývalá členka finančnej komisie, že bývalé vedenie zabudlo zazmluvniť do bilančnej skupiny mesta Galanta Galandiu a preto Galandia nakúpila elektriku za 390 eur kWh. Momentálne tá cena, ktorú sme zazmluvnili teraz do konca roku 2024, klesla pod 150 eur, to znamená, máme výraznú úsporu na spotrebe energie, plus pán konateľ urobil úsporné opatrenia na čerpadlách a na výmenníkoch vzduchu, ktorými došlo k zníženiu objemu spotrebovanej elektrickej energie a týmto pádom sme sa nemuseli teda škrábať k tým 50 eurovým hodnotám, čo tu spomínal bývalý primátor, ale vstupné je 22 nejaké drobné. Prečo asi narážaš na to, že prečo nie na občiansky preukaz, ale na galakartu? Tak my keď sme si mysleli, že v Galante žije do 3000 ľudí, ktorí tu žijú a neprispievajú na veci spoločné, tak dneska už to máme viac menej potvrdené, že ich je viac ako 5000. Keď máme za jedného po 500 eur, tak prichádzame ročne o 2,5 milióna eur do peňazí spoločných. Takže preto galakarta, aby tí ľudia, ktorí tu na tie veci spoločné prispievajú, nestojí ich to nič, nemajú žiadny problém s tým, aby si galakartu vybavili, len musí mať trvalý pobyt. Môžu mať zľavy nielen v Galandii, ale kdekoľvek inde. Ostatní tieto zľavy, aj keď tu žijú, tak nemajú, pretože lebo to nemajú trvalý pobyt. My sa snažíme urobiť všetko preto, aby sme, keď si spočítaš, že 5000 ľudí krát, ja neviem, odkedy sa stávala Richtárske a mládežnícka kolónia, a Vest, koľko rokov tí ľudia tu už bývajú, o koľko peňazí sme už prišli. To znamená, že ak vás napadne ďalšie riešenie, ako motivovať ľudí, ktorí tu majú prechodný pobyt, aby sa dali natrvalý, tak nám to povedzte, my urobíme všetko preto, aby sme podporovali tých, ktorí tu bývajú a tých, ktorí sa skladajú na veci spoločné a zároveň majú aj zaplatené všetky poplatky voči mestu, lebo ja síce už na sociálnych sieťach nie som, ale z času na čas sa mi dostanú nejaké komentáre a verte mi, že sú to častokrát ľudia, ktorí si neplatia elementárne poplatky v tomto meste. Takže preto si myslím, že je veľmi dôležité odmeniť tých, ktorí sú tu, ktorí tu prispievajú na veci spoločné a nie všetkých unizono. Rovnako to bude platiť aj na galánskej trhy. Opäť budú výrazné zľavy pre držiteľov galakarty. Je to len vstupenka, to nie je aplikácia, nie je to nič, je to len proste preukaz. Takže preto, čo sa týka ceny na vstupnom, cena na vstupnom bola vypočítaná ako fixné náklady deleno očakávaný počet obyvateľov plus pridaná hodnota, aby sme na konci roka nemuseli dotovať, lebo dneska je problém, že je vstupné vysoké, budúci rok bude, že prečo musíme dotovať 300 000 zo spoločných, lebo to je z podielových daní všetkých. Tak si potom už raz musíme vybrať, ktorá cesta je dobrá. Podľa mňa už dotácií stačilo a jednoducho musí sa Galandia zarobiť na seba. Ja súhlasím s tým, čo povedal pán primátor. My máme predsezónne výsledky Galandie lepšie ako za posledných 10 rokov. Najlepšie čísla. Uvidíme, čo urobí leto, priebežne to sledujeme. Čo sa týka jednotlivých cien tovarov, to znamená kofola, cigánska, tieto jedlá, tiež ako si myslím, že máš pravdu ty aj ostatní, že to je proste jednoducho vysoko, ale nemáme porovnateľnú bázu, preto primátor prikázal urobiť benchmark, to znamená cenové porovnanie v iných kúpaliskách, ako sú ceny kofoly, piva, nápojov, jedál a tak ďalej. A my sme sa s primátorom dohodli, že pokiaľ budú tieto ceny uletené, primátor zasiahne, ale pokiaľ tie ceny budú kopírovať trh, tak potom sú trhové. A potom si spomínal Zuzka ešte nájomné sme im odpustili, neplatia nám nájomné. Nech sa páči. Ďakujem. Člen dozornej rady, ktorý sa vzdal mimochodom už členstva. Ďakujem, že ste ma s tým oslovila, ale ako povedal pán primátor, na valnom zhromaždení na poslednom som sa vzdal členstva v dozornej rade, to je jedna vec. Druhá vec, nie som predseda dozornej rady, ako ste povedala, ale to
Povedal ste, ale to nevadí, nehovorím to zlom, len vás opravím, že nie som predseda, ale áno, Galandia ma zaujíma, sledujem to od začiatku, aj sa snažím tam nejak pomôcť, keď viem, nakoľko ma to zaujíma, ak si povedal, stál som tu s transparentmi. Skúsme trošku od začiatku. S tými transparentmi, čo som stál, tam bolo presne to, že boli nastavené nejaké minimálne ceny. Tie ceny boli, poviem tak, predvolebne urobené, kvôli tomu, tak je pred voľbami, je to taký politický marketing v 2022. Tie ceny nevyšli. Ľudia síce chodili, ale urobilo to, že to bolo hlboko v mínuse, čo sa dá dokázať. V podstate museli zatvoriť. Na to prišiel tento marketing, že teda zatvárame lebo 100-násobné a 10-násobné a neviem čo, zvyšovanie. Bolo to proste len preto, lebo nekrylo to. Boli nízke, tie ceny neboli aktuálne, na čom sa shodli aj tí bývalí, len bývalé vedenie, len tak bohužiaľ to takto vyšlo predvolebne. Teraz, čo prišiel pán Konateľ, ja tam chodím naozaj dosť často za ním, aj si telefonujeme, tie sa mi niektoré veci nepáčili. Veľmi sa oplatí, keď to niekoho takto zaujíma, aby to nešlo len cez Facebook. A vážim si, že prišla a spýtala ste sa, lebo napríklad ten, čo o tom najviac vypisuje, ktorý to zatvoril, ten nemá, môžem povedať, že gule na to, odvahu, na to, aby som prišiel a povedal z očí v oči, lebo naozaj to napísal, že 50 až 100, sú dva články, v jednom je 50 až 100, aby to bolo rentabilné. Takže nemôže povedať, že aby to bolo také lacné, alebo hentako lacné. Pán Konateľ to vie veľmi dobre vysvetliť. Ja môžem povedať, že minulý rok som oslovil či primátora, viceprimátora, ale aj Konateľa. Chcel som, aby tam bolo za 9,90 vstupné pre Galančanov. Ale bolo mi vysvetlené, ako je to nastavené, čo s tým bude a ostatné takéto postupy. Nepísal som to nikde, lebo by to bol iba praxprostý populizmus a chceli sme vyskúšať, čo to urobí. No ja musím povedať, že dole klobúk pred pánom Konateľom, napriek tomu, že takto ide proti tomu tá verejná mienka, my si musíme uvedomiť, že Galandia nie je pre nás teraz inštitúcia, ktorá tu je preto, že aby slúžila nejak neviem čo a výhody. Bohužiaľ, tá Galandia je tak zakliatý príbeh, že tam sa nedá kade pohnúť, tam proste nemáte čo. Keď mi bolo vytýkané mne osobne napríklad, keď hovorili, že prečo ste zase dali do tej Galandie dotáciu a tak ďalej, lenže kebyže nedáme tú dotáciu, tých 300 nevieme otvoriť a tým pádom by sme museli vrátiť tie peniaze. Čiže ono to nie je jednoduché a ja naozaj neviem, kade sa pohnúť. Ja tiež vidím niekde také, že a ešte takto, počet Galančanov, už keď to bolo otvorené, nikdy nepresiahol nejakých 30%. Čiže tam, aj keď to bolo lacné, nebol ten počet väčší pre tých Galančanov a ostatných ľudí bolo dosť. Pokiaľ si pamätám, už na začiatku boli tie prieskumy také, že ja neviem, či nie 70% bolo od Trnavy, z Trnavy, predtým, ako otvorilo to kúpalisko. A aj vtedy to bolo nejakým spôsobom dotované. Za mňa je Galandia zakliatý príbeh, ktorý nemá konca. My momentálne musíme počkať na to, aby už prešlo tých 5... Teraz chcete? Ja, dobre. My musíme počkať na to, nech prejde tá doba, kým to musíme v podstate držať pri živote. Treba si uvedomiť aj to, že je tam aj to zimné obdobie. Keby to bolo vo vlastníctve mesta a vedeli by sme tie obdobia nejakým spôsobom, že keď nie je rentabilné, príklad poviem zatvoriť alebo volačo, myslím si, že by to mohlo byť ešte aj ziskové. Ja naozaj neviem, kade by tam bolo východisko. Tiež zase spomeniem bývalého pána primátora, ktorý povedal, že lebo to chcú predať. No ja vám môžem povedať, že ja som bol jediný, keď sme sa o tom rozprávali, kto povedal, že skúsme to nejakým spôsobom naceniť a skúsme to predať, lebo je to len na obťaž a ono to nejak extra ziskové nikdy nebude. A zostane to v Galante, čiže by to bola možno za mňa výhoda. Ale druhá vec je tá, nikto to nekúpi. Nie je ani taký stav, aby to kúpili. Čiže my keď do toho budeme nejakým spôsobom teraz investovať, tak to bude dobré. Pokiaľ ide o to, že kvantum ľudí, aké kvantum ľudí by tam malo chodiť, že by bolo lacnejšie, prišlo by tam veľa ľudí. Keby tam prišlo veľa ľudí, je tam veľmi málo tej vodnej plochy v podstate. Čiže veľký počet ľudí by sa necítil možno ani tak komfortne. To nie je také kúpalisko, jak sú ostatné kúpaliská. Prečo mi hovoríte, že sklapne? Ako sa rozprávate so mnou? Nehnevajte sa. Mám sklapnúť. Dobre, nech sa páči. Pán Byčan, toto som od vás nečakal. Dosť primitívne ste sa zachoval, takže dovidenia pre vás. No dobre, Milan, poprosím ťa, poprvé si sa neprihlásil. Po druhé,
urážaš ľudí, skáčeš do rečí človeku, ktorý mal slovo. Pani Gavlíderová bola prvá pred tebou, ktorá chcela reagovať. Takže toto je absolútne nevhodné takýmto spôsobom sa tu správať. My si vážime každého jedného občana, ale ja si myslím, že správať korektne a slušne sa musí každý. Nie len my, ako ktorí sme tu sediaci pred vami. Toto je absolútne. Nehnevaj sa na mňa. Pani Gavlíderová, chcete reagovať? Poprosím vás. Nech sa páči. Nech sa páči, Ďakujem za pani slovo. poslankyňa. Ale mne sa to zdá také trošku divné, lebo teraz neviem, či mám niečo povedať alebo nie, pretože mali sme minulý týždeň valné zhromaždenie, kde naozaj sa prišli plusy, minusy obchodovania tej Galandii. Tam sa 2 členovia dozornej rady vzdali. Dneska práve sme mali stretnutie novej dozornej rady a naozaj ja si myslím, že je tam snaha byť férový a pomáhať Galandie a byť takým predskokom primátora Galanty, aby tá Galandia sa zase postavila na nohy. Veľmi dobre viete aj vy, pán Byčan, že tá Galandia stále sa nadávalo, nepôjde. Teraz pomaličky, bola som tam opakovane, je tam čisto, pekne, je tam menej ľudí, možno, že práve preto, že je tam menej ľudí, ľudia vyhľadávajú túto Galandiu. Čo sa týka plusov, minusov, to práve dneska sme sedeli, máme urobený plán, čo urobíme, aby sme vedeli, kde sa dá ešte ušetriť a kde nie. Ale si myslím, že tiež to nebolo tak úplne férové, lebo najlepšie sa dá povedať a konateľ Galandie jasne povedal, predtým ešte, keď tam nebol on, tak navštevoval tú Galandiu 30% Galanťanov, 20% Galanťanov a boli tie sumy nízke. Nechodili tam ľudia, pretože tam niečo vadilo. Teraz tá Galandia je pekná, čistá, sú tam nerezové bazény, čiže ľudia, ktorí záleží na hygiene, nemôžu hovoriť, pravidelne sa robia vzorky z vody, čiže je to čisté, pekné. A si myslím, že keď sa trošku prelomí aj nálada Galanťanov a nebudú všetci hovoriť, Galanta je zlá, tá Galandia nikdy nebude pre obyvateľov Galandy. Si myslím, že to nie je pravda. Sú ľudia, ktorí v živote nepôjdu do určitého druhu reštaurácií, lebo si povedia, že im to nechutí, nepáči sa im to, je to pre nich drahé. A takto aj s touto Galandiou. Ja si myslím, že všetci, ktorí sme v zastupiteľstve teraz a pán primátor, snažíme sa veci, ktoré v Galante majú význam zmeniť. A je to aj tá Galandia. Takže my sme dneska sedeli, zajtra pôjde vyhlásenie z tejto dozornej rady, kto bude novým predsedom dozornej rady, na ktorom sme sa dohodli, takže bude to pánovi primátorovi ohlásené, ale verte, že tí, ktorí sú tam a naozaj ostala som tam aj jediná zo zastupiteľstva, pretože pani doktorka Očenášová a tam sa vzdali funkcií, pretože sú rôzne nálady, viete, ale my chceme byť féroví, chceme aj, ja som ráda pani Gavlíderová, že hovoríte, pretože beriem vás, že ste naozaj prežila niečo v tom zastupiteľstve. Ja som tu teraz nová, ja sa učím. Všetko, čo poviete, že robíme zle, naozaj sme ochotní akceptovať, ale je zlá tá nálada, keď budete vy, lebo vy ste tu boli predtým, bolo to tak, my sme tu teraz noví, chceme niečo obnoviť, niečo urobiť ináč, takže ja si myslím, a to má tam i pravdu, že poďme sa rozprávať o tom, čo bude v Galante dobré, aj v tej Galandii, čo bude dobre a nerobme si zlé veci, lebo potom naozaj ten sa urazí, ja sa urazím, my sa urazíme a zlá nálada nikdy nič nevyrieši. A pani Gavlíderová, my sa poznáme roky, nikdy sme sa nestretli na tejto pôde, ale myslím si, že máme korektné vzťahy. A keď sa vám niečo nepáči tej dozornej rade, ja budem rada, keď prídete, keď poviete, áno, toto je zle, toto je už za čiarou a beriem to. Ale to sú nielen Galandia, to sú aj iné veci, ktoré teraz v Galante sa rozbiehajú a si myslím, že k dobrému, že není to všetko len zlé. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Kto bude? Pani Gavlíderová? Nech sa vám páči. Prešla som im kompletne, všetky materiály som podháňala. Nehlasovala som za 4,5 milióna, lebo to bolo premrštené, prehnané. Zlý sanačný projekt, všetko bolo zlé. Stavebný dozor bolo, všetko to bolo na nič. Keď som sa proti tomu postavila, lebo som fakt chcela chrániť záujmy mesta a peňazí. Keď si volá, kto dáva zo svojho, nech sa páči, nech dá aj 6 miliónov. Ale to sú naše podielové, my tie úvery budeme splácať. A mne nikto nech nevysvetľuje, ja tú Galandiu veľmi dobre mám. Doma najviac nazbieraných materiálov, to som určite ja. Všade som pýtala, všetko som zháňala, aby som mohla dávať podnety. A všetky mi vyšli, lebo to fakt bolo zlé.
A Galandia, keby sa robila normálne, a keby bolo, tak Galandia sa mala predať a nie investovať do nej 4 milióny. Myslím, že to bol pán Chomča a ešte nejaký pán poslanec, ktorý navrhoval, že treba Galandiu predať. Neviem, kto je. A bolo najmúdrejšie ju predať, lebo by sme ju predali nech za 2 milióny. Neboli sme museli do nej 1,5 investovať, kým tam boli konatelia, ktorí nič nerobili, ale len sa dotovala elektrika a všetko možné. Takže vlastne by sme už boli na nule. A takto máme Galandiu, ktorá je drahá. Je malá, drahá a naozaj tí občania, keď to splácajú, by si zaslúžili aspoň 16 eur, nie 22. A keď mi píšu, že už okolo 5. nemajú čo jesť, že už ani pizza není, tak ja tam nechodím, tak ja to neviem. Ja len viem to, čo mi hovoria občania. Tak o mne o Galandii nikto nič nemusí vysvetľovať. Pani Gaurová, som veľmi rada, že to hovoríte. My sme tam boli, nestále vidie počet ľudí a všetko, čo chcete. Ale toto, čo hovoríte, práve preto sme tam, aby sme to zmenili. Len viete, raz je to tak, raz je to tak, raz je to tak. A s tým predajom Galandie, ja si myslím, že také mesto ako Galanta by malo mať nejakú vodnú plochu. No ale teraz sa už neoplatí predávať. No veď práve, ale ja viem, čo hovoríte, lenže stále dokola omiedľa každý, že Galandia sa mala predať. Ja som nebola v tom čase medzi ľuďmi, ktorí rozhodovali o budúcnosti. Ani ja. Prosím? Ani ja. No ale verte, že v tom zastupiteľstve sú ľudia, čo je tam 4. volebné obdobie. Oni možno, že vedia viacej. A viete čo, bola by som rada, keď sme išli na jednu kávu a toto všetko, čo vy máte, lebo my tie zbierame tieto vedomosti, nebojte sa, pretože ide o to, čo bude, ako bude, kde sa bude robiť a všetky informácie, ktoré aj vy máte, alebo my zozbierame a má to pomôcť Galandie. Ja sa snažím, aby tá Galandia išla ďalej. A možno, že raz tam pôjdete aj vy, len takto sa pozrieť a poviete, Galandia, aká je krásna. Som bola, som prišiel celú Galandiu. Dobre, ďakujem pekne. Ja len dovetok, ktorý je veľmi dôležitý a za seba to poviem a v podstate každý môže mať na to iný názor. Vy máte takýto názor, pani Gauliderová, je to jeden z mnohých názorov. Verte mi, že sú aj opačné názory. Len nezabúdajme, prosím, na jednu zásadnú vec a to je v tomto probléme alfa omega. Galandia je kúpalisko s celoročnou prevádzkou. Keď Vincov les po sezóne zavre brány a nevedia, čo je kúpalisko, keď Diakovce zavrú brány a nevedia, čo je kúpalisko a to isté sa byť, tá Galandia musí byť prevádzkovaná aj v zime. Oni musia za túto letnú sezónu vyzbierať od obyvateľov toľko finančných prostriedkov, aby vedeli potiahnuť zimnú sezónu. My si to nemôžeme dovoliť zavrieť, lebo by sme museli vrátiť dotáciu. To je poprvé. Po druhé, ja v meste kúpalisko chcem. Ja nikdy nebudem súhlasiť s tým, aby sme ho predali. Je to môj názor. Môžeme mať rôzne názory. Akceptujem názor pána poslanca Chomču, aby sme to prijali, ale ja s týmto nebudem súhlasiť, preto, lebo ja chcem, aby bola v meste Galanta, aby bolo kúpalisko, aby sme mali športoviska, aby sme mali kultúrne stredisko, ktoré už v niektorých mestách budú rušiť, keďže aj nám 800 000 menej prispieje tento štát z podielových dá a tak ďalej a tak ďalej. To je len vec nastavenia, či tá samospráva sa stotožní s týmito činnosťami alebo nie. Pani Gauliderová, my sme podávali trestné oznámenie na základe kontrolnej správy. Ja som podal trestné oznámenie na rekonštrukciu. Skončilo sa to tak, že nikto není vinný. Áno, nebolo dané, sa pýtal aj pána profesora. Pani Gauliderová, spravili sme, čo sme mohli. Mal som poznatok, že to nebolo v poriadku. Podal som trestné oznámenie. Ako sa to skončilo? No takto. Ešte dokončím ako... Nech sa páči. No, na tú Galandiu. Ja som hora predať pred rekonštrukciou, nie po rekonštrukcii. Tedy povedal pán Slahučka a pán Chomča, že netreba rekonštruovať, tedy to tak bolo. Ja som tam nebola tedy. Tak teraz ma to napadlo. Ale ja som sa pýtala, áno, podali ste trestné oznámenie na Galandiu. Ale keď som sa pýtala, že či bolo urobené aj znalecký posudok s gulatou pečiatkou, tak som počula, že nebol. Ak si kto myslí, že keď nie je znalecký posudok s gulatou pečiatkou, že kto sa s tým bude zaoberať a že niekto bude vinný, tak to nie je pravda. Nikoho nezaujíma názor ani kontrolóra, ani primátora, nikoho, ale znalca s gulatou pečiatkou. Pani Gauliderová, keby sme boli dali znalecký posudok, tak nám zase vytknete to, že mrháme finančné prostriedky samosprávy. To nie je pravda. Môžem dohovoriť. Vy ste ma prerušili. Ja to som nevedel, ja som myslel, že ste dovolili. Tak nech sa páči, hovorte, potom poviem svoj.
Ja som len hovorila, že to bola to pečiatko. Nie, že 500 alebo 600 eur. Ja som minule nahovorila ešte, som hovorila, Peter si určite bude pamätať, keď som povedala, že urobme znalecký posudok na cyklotrasu, že zložme sa a urobme ju. Aby sa cyklotrasa dala do poriadku, lebo nikoho nezaujíma fakt názor niekoho, ktorý není odborník s tou guľatou pečiatkou. Môžete robiť, čo chcete. Nie, že dá 1000 eur, darmovi nedáte 1500, ale prídeme o 300 000 alebo 400, mne to je jedno. Ale nehnevajte sa, keď som sa pýtala, keď som nastúpila, že na čo nám bola tá ohavná, veľká, ťažká strecha, ešte ťažšia, prečo sme tam nedali soláre, aby nám to dokurovalo, radšej ľahkú strechu, konštrukciu so solármi. Čo mi bolo povedané, elektrina je lacná. No dobre, tak je lacná, tak je lacná. Všetko? No, dokončím teda svoju myšlienku. Keby sme boli vyhotovili znalecký posudok, tak je nám zase vytknuté, že mrháme financie na znalecký posudok. Poviem vám prečo. Lebo vychádzajú zo správy kontrolóra, z môjho pohľadu ako laika, bolo jasné pochybenie. Tam nebolo pochýb o tom, že tam bolo pochybenie. Vyšetrovateľ to vyhodnotil inak. A na čo sme mali dávať znalecký posudok, prosím vás? Keď už zo samotnej správy kontrolóra mne, a čo som sa bavil aj s ostatnými ľuďmi, bolo jasné pochybenie. No vidíte, orgány činné v trestnom konaní to vyhodnotili inak. Takže, ako trošku ma to mrzí, že mi neustále skáčete do rečí, ale dobre, asi si budem musieť na to zvyknúť. Nech sa páči. No, môžem už konečne. Dobrý deň. Bude toho viacej, si zapisujte, nemám teraz spravený. Teraz jedná sa o zajtrajšie zastupiteľstvo. Tam mám 3. Kedy je mestské zastupiteľstvo verejné, neverejné? To je za prvé. Za druhé, je tam vyhodnotenie za rok 2023 plánu investičnej výstavby. V bode číslo plnenie za rok 2023 bod 2.6. Tam ste sa asi pomýlili, neviem, čo by tam nemalo byť, Klementisové sady pri bytovom dome číslo 906. Tam sa robila ohľadom rekonštrukcia chodníka. Ale keď ja viem, tak sa robila pod mojím balkónom. Keby ste sa pozreli. Dobre. Ďalej je tam bod číslo 6. Pán Kovago dáva návrh o zásadách hospodárenia a nakladania s majetkom. Chcel by som vedieť, je tam spomenutá príloha číslo 1 ohľadom tých zón. A vidím, že v lokalite číslo 1 tam je sadzba 125, v lokalite číslo 2 tam je 100 eur. Chcel by som sa spýtať, je spomenuté sídlisko aj tam, aj tam. V čom je rozdiel? To sa ma pýtali tiež ľudia. Je tam spomenuté Klementisové sady, potom je tam spomenuté v lokalite 1 Klementisové sady 905 a v druhej je písané Klementisové sady. Tak v čom je rozdiel v tých cenách, či pozemkoch, ale je to jedno sídlisko. Zatiaľ ďakujem, lebo potom budem mať ďalšie. To je k zastupiteľstvu. Dobre, každé mestské zastupiteľstvo je verejné, pokiaľ nie je špecifické. Vy asi máte na mysli plánované a neplánované, áno? Lebo zastupiteľstvo tak, ako také je každé verejné. Tak pardon, sa ospravedlňujem. Tak som myslel. Áno, plánované, neplánované. Dobre, na ostatné vám odpovie pán viceprimátor, lebo to súvisí s hospodárením a majetkom. Môže byť časť verejného časť mestského zastupiteľstva vyhlásená aj za neverejnú v prípade, že sa prerokovávajú veci, ktoré by narušili obchodné predpoklady alebo niečo, keď teda chceme predávať obchodný podiel, kúpať obchodný podiel alebo nejakú transakciu, ktorá má proste utajenou skutočnosť, ale je to obsiahnuté v rokovacom poriadku, kedy a za akých podmienok. To je číslo 1. Číslo 2, si sa pýtal na tú investičnú výstavbu, to si pozrieme a predsedovi investičnej komisie povieme, že tam je chybička. A rozdielne ceny. Vždy je mesto zónované a Klementisové sady sú práve koncom centrálnej mestskej zóny. To znamená, že keď poviem, že od centra mesta po Klementisové sady, po chodník medzi Klementisovými a shoppingom je centrálna mestská zóna a za tým už je číslo 2, to znamená zóna číslo 2, čiže na Klementisové sady Bajanského patria do centrálnej mestskej zóny, preto sú v tej kategórii 1 a všetko, čo je za, ale je to hranica cesty, určuje sa od stredu vozovky, či to patrí do centrálnej zóny alebo do dvojky.
No, ale podľa toho, čo tam vidím, tak to neviem. Ja si to, Ľuboš, môžem s tebou prejsť, keď chceš. Áno. Lebo tam Kľudne. je písané, Hej, sídlisko Klementisovej sady. Máme k tomu, Ľubo, máme k tomu aj mapku. Možno, že dobre, my tú mapku zajtra môžeme na zastupiteľstvo aj rozdať, alebo ju môžeme aj zverejniť, aby to bolo jednoznačné. Dobre. Nech sa páči ďalšie dotazy, podnety. Viete, mám ďalšie dotazy, teraz sa týka, vidím, že tu pán Fukas samozrejme nie je. Ale myslím, že pán Fukas je na 3. poschodí, lebo sa sem presťahovali práve. Oni upratujú. Ja mám svoj názor, ja mám taký názor, že ma nechce vypočuť. Je to tak. Pán Pája, bol som zaujímavý pred mesiacom. Vy ste mi hovorili, že budete kontaktovať pána Fukasa ohľadom toho, čo som žiadal. Je to tak? Požiadali ste ho? Som povedal, keď do zasadnutia nedostanem odpoveď, budem konať ja. Nebudem sa pýtať vás mestského. Budem ja konať vyššie. Keď pán Fukas nie je schopný od 25.3., keď som mu poslal mail, schopný odpovedať s prepáčením, musím tak povedať, na blbú otázku. Videli ste to. Čo ste mi hovorili, že sa vám to nezdá dobre. Potom sme to riešili, vy ste volali účtovníčke, v poriadku, v pohode. Čakal som, že si to pozrie aj mesto, že či to tá odpoveď môže byť. Dobre, nedostali sme. Nebudem sa o tom baviť, idem to konať ja svojou cestou. Za ďalšie, ohľadom tej Galandie. Trestné oznámenie som podal aj ja. Neviem, či viete. Bol som osobne a chystám sa znova. Chystám sa aj ohľadom týchto vecí, čo sa týka nás obyvateľov, nakoľko nie sme, jak mám to povedať, s prácou pána Fukasa spokojní. Mali sme stretnutie minulý rok v decembri. Viete, čo sa stalo? Spravila sa reportáž ohľadom tých ploštíc. Neviem, či viete. Ďalšie sa v bytovom dome sa znova objavili. Samozrejme, ruky dávajú preč. A to je, musím takto povedať, úvodzovka povedať. To bol najväčší ajzel, vám poviem. Ja. Lebo som sa začal okolo toho konať, nakoľko pán Fukas ruky preč, povedal, dobre, sme vlastníci, ale sme chceli, jak máme my postupovať, obyvatelia. Sme chceli postup. Tak pomoc by mal napríklad vyspráv cez mesto, keď neviete si mesto, sú na to orgány. Iným ľuďom to sa vie pomáhať. Ale keď sa jedná o obyčajných ľudí, jedine platiť. Nezaplatí 5 eur, posielate rozhodnutie, to treba zaplatiť. To je jak s tou Galandiou. Koľko peňazí sa išlo? Koľko razy som chcel dať, aby sa zverejnilo, že Galandia dostala úver. Koľko zaplatilo mesto? Koľko potom bolo od roku 2015, keď dobre sa pamätám, 2015 bolo zatvorená. Chodil som na každé zastupiteľstvo. Tak som sa nasral a podal som trestné oznámenia. Ale chystám sa znova. To sú naše peniaze, jak pani Gauliderová hovorí. V poriadku. Ale nikto nebude niesť zodpovednosť. Kde sme to potom? V jakom štáte? Právnom? Každý sa chváli. Právny štát. Ale obyčajný človek je na platenie dobrý, že? Keď nezaplatí. Za ďalšie, to, čo som hovoril, to budem riešiť ja. Chcel som, aby ste vedeli, že čo sa týkalo. Poslanci, obyvatelia odsúhlasili nejakú odmenu dôverníkovi. Dobre, sme odsúhlasili 150. Ale nejakým zázrakom sa tam navýšila nejaká suma na 281. Tak som chcel, nech mi vysvetlí aspoň to, že z jakého dôvodu išlo zo 150 na 281. Za 90 dní nie je schopný. Viete, že som robil vo finančnej správe. Mňa by zožrali aj za 50 centov, že som nekonal. A on nie je schopný. To bola prvá vec. Druhá vec,
Potom bola ohľadom, každý rok chodí vyúčtovanie. Ľudia sa sťažujú, jak vy hovoríte pravdu, že nie sú prihlásení a tak ďalej a tak ďalej. Napríklad v jednom byte sú 1, v jednom byte sú dokonca 9 plus 5. Mám zistené, že je tam prihlásený 1, v skutočnosti sú tam 9, majú psa, za psa neplatia. Jakým spôsobom treba donútiť tí ľudia, aby sa prihlásili? Je v zákone písané, ale nie je jakým spôsobom. Treba zistiť niečo dať. Neviete si vyradiť? Na čo máme tam tých poslancov? Za to, aby brali platy v Európskom parlamente? Nech riešia problémy. Keď sa riešia druhých problémov, cudzincov alebo niektorých iných, tak to hej, všetko. Ešte som chcel niečo povedať. Už sa mi dostalo už minulý rok. To vám na rovinu poviem, aby som nedopadol jak pán Gaulider. Začnem ja konať potom, som zvedavý. Počul som, už mi išlo do uši. Za ďalšie. Tých počet osôb. Potom je tu prevádzkový poriadok, mestské ihrisko, ktoré je za Erikom, tie vedľa škôlky, čo sú tie dva. Je tam detské ihrisko. Či je nejak stanovené, že na detské ihrisko môžu ísť len obyvatelia toho bytového domu? Nie. Lebo je... Nie je to stanovené. Je tam, že je zamknuté, nemá tam trvalé bydlisko, tých bytových nemôže tam vstúpiť. Jedna mamička s deckom chcela ísť a nemôže tam ísť. Ja som si to pred týmto stretnutím išiel preveriť, že či je zamknuté. Normálne je zamknuté. A 3 mesiace je tomu, že jedného pána som oslovil z jakého dôvodu, poslal ma do PI. To si už domyslíte kam. Za ďalšie, chcem sa spýtať ohľadom tie čipovanie smetných nádob, ten, neviem, jak sa nazvať ten kód, RFID. No. Ešte som nedospel k tomu, k čomu to slúži. Na čo je to? Lebo som si všimol, včera som si večer prešiel mesto a vidím, že niekde sú, niekde nie sú. Na čo sú potom tie kódy tam? Potom by som chcel sa spýtať, ohľadom bol zverejnený zámer, sa čudujem, že neboli tam prílohy, ledva som to našiel, tie prílohy nejaký, zverejnenie zámeru navrhovanej činnosti športový park Galanta. Či je ten istý, čo bol prezentovaný ešte v roku 2000, koncom roku 2022, keď sa dobre nemýlim. Tam bolo, či sa nejak mení, či tam zostávajú tie, alebo či je tam nejaká zmena. Vidím, že je zmena, nakoľko je tam iný navrhovateľ, sa zmenil hneď, som si to zbadal. No. Ďakujem. Dobre. Pán Bočka, drvivá väčšina otázok smerovala na konateľa spoločnosti, oni sa sťahujú, preto tu dnes nie je, ale ak vás to aspoň trochu ukludní, tak vám garantujem, že tu bude sedieť na nasledujúcom stretnutí s občanmi, aby ste si to vedeli prípadne vydiskutovať. Čipovanie nádob, neviem, či pani Amrichová, pán viceprimátor. Nech sa páči, pán viceprimátor, odpovie. Celé je to proces, Luboš. My nemáme toľko peniazy, aby sme všade kúpili zamykateľné polopodzemné alebo zamykateľné nadzemné. A tým, že alebo sme začali od prázdneho stola, tak sme najprv museli nakúpiť nádoby, tie sme nakúpili. Potom sme museli evidenciu poplatníkov spárovať s nejakým kódom. Spárovali sme. Následne sme tieto kódy nalepili na smetné nádoby a takto pokračujeme. Všetky rodinné domy sú už momentálne vybavené RFID kódmi. To znamená, že ten, kto není poplatníkom, nemá nálepku na smetiaku, aj keď z minulosti smetiak dostal. Čiže toto je krok číslo 1 k tomu. Krok číslo 2, vybudovali sme 2
polopodzemné státy a ďalšie 3 sme prevzali. Máme ďalší plán, myslím, že ešte 2 do konca roka. 2, ale možno 3 nám výjdu do konca roka. Postaviť jedno na tvoju veľkú radosť aj na Klementisových sadoch. Čiže je to celý proces, ktorý smeruje k tomu, že jedného dňa budeme pripravení či už bytovému domu dať toľko čipov, koľko je tam poplatníkov, rodinnému domu toľko, kto má RFID kód prepojený, tak rovnako. A takisto aj hnedé nádoby. Hnedá nádoba je prepojená s RFID kódom na čierne nádobe. To znamená, že kto neplatí za čierne, nemôže mať ani bio. To bio sa vyvíja celkom dobre, že objem komunálneho by mal klesnúť. Zatiaľ sa ten vývoj v oblasti poplatku za komunálny odpad vyvíja dobre. Danky Amrichové oddelenie naozaj jednak zvyšuje počet poplatníkov, čo je práca, ktorá teraz nepolitizujem, ale reálne sa tu nikto v uliciach nebol. Nikto nekontroloval, koľko ľudí platí poplatky, koľko neplatí. Tu nikto nechodil po firmách, nekontroloval, koľko je zamestnancov bez trvalého pobytu v Galante a tak ďalej a tak ďalej. A týmto, že to teraz robíme, tak ten objem stúpa. Cieľ niekde chceme dosiahnuť to, aby sme všetky nádoby v meste boli schopní zamknúť, aby od kľúčov mal len ten, kto v tom dome býva. A tým pádom vieme tú váhu toho odpadu nie všeobecne rozdeliť všetky smeti proti všetkým, ale reálne, ak babka má 5 kg týždenne, tak zaplatí za 5 kg týždenne. Čiže toto celé, ľubo, je proces. To nebude hotové za týždeň, ale už vidno to, že sme sa o tom nerozprávali, lebo nebolo sa o čom. Tak je dobré, že dneska už sa vieme o tom rozprávať, lebo už sú tie RFID kódy na nich a potrebujeme kúpiť váhy na auta a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Ešte 2 veci by som ti chcel ja odpovedať. Jedná sa o tie športoviská vonku oproti Avadžetu. Investor je stále ten istý, je to spoločnosť SPI International, ale projekt sa zmenil v tom, že v tej žiadosti, ktorá je dneska na mesto, nie sú žiadne kryté haly ani nič podobné, len futbalové ihriska a pripojedacia komunikácia. Ako prinútiť ľudí prihlásiť sa? To je hlavná téma, lebo už naozaj ja som nie tak úspešný ako Danka, ja som aj dosť toho nespokojný, že nám obyvateľia nestúpajú tak, ako som si predstavoval, ale všetky kroky urobíme k tomu, že budú dostávať zľavu len občania s trvalým pobytom v meste, ktorí majú voči mestu všetko zaplatené. Nepríde mi fér, aby niekto, kto neplatil svoje veci na rozdiel od teba, ktorý platíš, aby ste dostali rovnakú výhodu. A ako to odlúčiš? No tak, že jednak máš databázu obyvateľov, ktorí majú nejaký preukaz, ktorým sa dokážu preukazovať, cez ktorý my s tým človekom vieme komunikovať a zároveň vieme tú kartu zablokovať, lebo nemá niečo zaplatené a tak ďalej. To znamená, že my sme zdedili mesto s 3 miliónmi nezaradeného majetku, 1,3 milióna pohľadávok po splatnosti a to sú všetko peniaze, ktoré niekto v minulosti vyzbieral, len ich predpísal, ale nikto ich nevyzbieral. Čiže my ich jednoducho musíme vyzbierať. A ja už končím, len keďže sme sa stretli, Luboš, kedy? Piatok, sobotu, nedelu, neviem, sobotu večer sme sa stretli, tak ti len chcem povedať, že robíš na Klementisových výbornú robotu. Ďakujem pekne. Má, prosím vás, ešte niekto nejaký? Pán Bočka, ešte nech sa páči. Ja mám, ďakujem, chcel by som ešte gratulovať, Peter Pavol, bolo v sobotu, že? Tak všetko najlepšie vám, ktorí sú tu. Ďakujeme pekne. Ohľadom tých, jak si spomenal, počet osôb v byte, to by mali už riešiť, nie, ale pomôcť by mali normálne vyššie na čo sú tam naši vyššie? Na iné s prepáčením. Musím takto povedať, blbosti majú čas, ale toto je tiež dôležité. Prečo by ľudia mali platiť napríklad za 8 ľudí? Vy si platíte, sú tam 6, oni sa smejú, veď s prepáčením zaplatí to za druhý. Nie je to tak? Dobre, sú zdraví, ja kartu nemám. Jedná sa tu ale o ostatných ľudí. Všetci, čo platia, ale takých. Chcel by som ešte že viem, že sa nefunguje.
mi chodí... Už funguje, bol vypnutý, vypli ste ho. Áno, tak pardon. Že kde sa odvádza? Či sa odvádza na pôvodné, alebo na to nové? Na pôvodné. Áno? Dajme pánovi Bočkovi iný, možno, že tam Potom batéria... chcel by som vedieť, vidím, že väčšinou pondelok, útorok chodia autá z technických služieb. Znútra dávam vonku. Ale prídu nejakí technickí, vidím, dosky sú tam, sklenená fľaša, plechovky. Dobre, tak konáre, tak všetko dáme do auta. Neviem, či máte nejaký plán technický, že čo zbierate do auta a čo je ešte pri kontajneroch, pri stanovišti, dávate do komunálneho odpadu. Za ďalšie, polopodzemné kontajnery, tie polopodzemné, čo bolo pri Bile, hneď pri prvom, v pohode, ale vidím, že na sociálnych sieťach sa sťažovali jedni. Je to nepríjemné pri tom zelenom 12 poschodiaku, hneď oproti. Neviem, či by nebolo lepšie dať z boku a okolo, no už neviem jak, že tam mohli dať kríky, ale oproti. Ľuboš. Ďakujem. To je všetko už. Ďakujem pekne. No, popravde, čo nie je v kontajneri, by technické služby ani zbierať nemali. Akože to sme že kam to dávate vy. A ďalšia vec je týkajúca sa tých polopodzemných zapustených nádob. Posunuli sa vzdušnou čiarou asi o 3 metre s tým, že tam, kde sme ich pôvodne chceli dať, ako sú terajšie kontajnery, no nedajú sa, lebo tam vedú inžinierské siete. Toto bolo jediné možné odkomunikované miesto, kde sa tieto kontajnery mohli umiestniť, s tým, že následne, ak dojde k zobratiu tých súčasných starých, tak tam vzniklo nové parkovacie miesta. Takže aj toto bol benefit. Prečo sú tam tie kontajnery? A ďalšia vec, Ľuboš, treba si uvedomiť, že teda akože facebookoví inžinieri vypisujú všetko možné, ale treba sa ísť prejsť, odporúčam, k tým zavretým polopodzemným, či cíti z nich akýkoľvek zápach. Lebo to je podstatný rozdiel medzi. Čiže všetky tie argumenty, vieš, nikdy nebudú ľudia spokojní. Jedni, prečo to máme inde, ako sme to mali doteraz, druhý. Čiže my sme nejak limitovaní aj možnosťami, keď sme to chceli urobiť teraz, tak toto bolo ideálne riešenie, tak sme ho vzali. Čiže opäť to je možno aj s tou Galandiou, že už nám nevadí, že je otvorená, ale už nám vadí, že nie je tak otvorená, ako my si prosíme. Už nám nevadí, že teda máme konečne polopodzemné, ale vadí nám, kde sú. Takže ľudia vždy sa nájdú takí, čo si myslia, že je pohár plný, alebo či je poloprázdny alebo poloplný. Takže bohužiaľ. Nech sa páči, myslím, že časovo posledný dotaz pán By. Áno, ďakujem. Kde sa odváža? V súčasnosti ešte na čiernu vodu, ale už je vysúťažená nová skládka, ktorá bude s najväčšou pravdepodobnosťou v obci Dolný Bar. Samozrejme, už bude musieť byť zabezpečená tzv. Mechanicko-biologickým triedením od roku 2025. Takže vysúťažená bola skládka v Dolnom Bare ako jediného prihláseného sa subjektu. Milan Byčan, nech sa páči. Áno, ďakujem. Nakoľko vypršal čas, mám viacero pripomienok, ale chcem v prvom rade najprv pán Horváth, prepáč, keď som akože nejako neadekvátne vystúpil. Možno, že to pramení z toho, že som bol od začiatku Galandie, keď sa začala kopať, až po jej uzavretie poslancom. Sedel som v dozornej rade a vedel by som o tom veľa rozprávať, ale keby si mal záujem, naozaj ťa pozvem na jednu kávu a ja ti niečo veľmi rád vysvetlím, niektoré veci. Chodil si na zastupiteľstvo. Áno, ja som bol ten druhý, ktorý chcel, že Galandiu, aby sme predali. Bol som druhým poslancom. Vtedy som to nazval, že je to vred niekde na Galandii, keď sa na to pamätáš. Takže moja ponuka pre teba platí a
ostatné veci, nakoľko uplynul čas, nechám na druhý krát. Ďakujem. Ďakujem pekne, dámy a páni, čas na vaše dotazy sa naplnil. Pevne verím, že sa zúčastníte aj zastupiteľstva, je tam veľmi veľa bodov, je tu aj teplo, bohužiaľ, ale minimálne sa tešíme na vás na ďalšom stretnutí s občanmi. Ďakujem za vašu účasť.